Dnes som dala 20 000 krokov. Ráno som vstala o 7:00, ťažšie sa mi vstávalo. Dala som si vydatné zdravé raňajky, dala som si drepy, trošku sa prešla po izbe a išla som na túru. Prešla som z Tatranskej Lomnice do Starého Smokovca. Dala som si vydatný obed, oddychla som si, ešte som spravila pár krokov v Starej Lesnej. A som si všimla, že mám 21 000 krokov. Teraz som príjemne unavená, oddychujem. Dnešný deň som zvládla na výbornú. Ak sa ti páči môj príbeh,